Najdôležitejšie jedlo dňa je hamburger, ale väčšinou ho však robia až na obed. Preto si ľudstvo vymyslelo raňajky. A my sme si vymysleli, že 6 nadúpaných raňajok v Bratislave vám ukážeme v tomto videu. Toto video vzniká v spolupráci s donáškovou službou Volt, cez ktorú si môžeš takéto raňajky objednať a najnovšie cez Volt Market už aj potraviny. Partnerom videa je síce Volt, ale všetky podniky do neho som vyberal ja. A k tomu sme si všade aj sami platili, pretože my čo? Podporujeme lokálne gastro. Tak poďme ho podporiť. Poďme. Vždy, keď som cestoval po Európe, tak pamätám si, že presne posledné ráno pred odletom toto bolo presne miesto, kam som išiel a kam som chcel ísť. Takže tým miestom je Kruh a zhodou okolností je to moje obľúbené miesto v Bratislave, pretože tam majú jednu naozaj, že nazvem to šmakocinu. OK. Dúfam, že ju tam budú mať aj teraz. Povieš mi potom. Potom. Dobre, poďme. Rybičkovú nátierku, ktorá sa to volá pomazánka a milujem to. Milujem porušovanie jazykových zákonov. Toto mi tak chrumka pod zubami. Je to vanilkovo-čokoládová, nazvime to tyčinka, nezapamätala som si ten názov. Mne sa to strašne páči, že hoci kde by urobili takú obyčajnú rybičkovú pomazánku a tu to dajú proste kôpor, kapary, rôzne zelené veci, čierne veci, ňam. Kaj, tam som zase celá cukru, že? Máš taký... Ja som zvyknutá. Glitter. Ja som teda smutná, že nemali tie pastel de nata, je to teda, portugalský koláčik, lebo podľa mňa tu ich majú naozaj, že najlepšie z celej Bratislavy, ale že vraj až po 10. ich začínajú robiť. Celkovo oni sú takí dosť frajeri na takéto čeleké pečiva. Oni sú hrozne drahí teda. Je už taký running joke po Bratislave, že ísť do kruhu na raňajky a... Ale stojí to za to. Nejdu na to hypotéku, ale asi to stojí za to. No tu skrátka nemáš si kúpiť 10 vecí ako v nemenovaných iných pekárniach, ale dve. Električkou sme sa presunuli bližšie k centru mesta. Mierime do kaviarne Soren, kde som teda ja ešte nebola, ale počula som, že tam majú výbornú kávu. Je to naozaj tak, zo všetkých 6 podnikov, v ktorých raňakujeme v tomto videu, je v Sorene podľa mňa najlepšia káva. Je to taká zvláštna vec za tej pandémii, jeden z mála pozitív, že počas tej pandémie nejakým spôsobom povznikali fantastické kaviarne Bratislava. Teda Soren je známy aj tým, že okrem kávy tam majú aj geniálne raňajky. No vďaka Bohu. Poďme na to. Mňam. Tak to rozobrať. Vyzerá naloženie. Niekedy sme sa aj zapiec chlebík na odporúčanie potom miestnych. Nielen kvôli káve sa sem oplatí ísť. To, vlastne tá ponuka tu pozostáva väčšinou teraz z tohto typu chlebov, obložených, veľmi teda naložených. A veľmi často to majú teda tieto cinnamon roll, jak sa to po slovensky. Škoricové hniezda, závitok, sú to, že vraj, hej, hniezdo. Ale sú to, že hniezda. A moravský koláš, ktorý teda vyzerá trošku inak než tie žilinské. Áno, tento je taký čapatejší trošku. Čapatejší, ale myslím si, že ten pomer tej plnky a hlavne to... Ale vyzerá šťavnato. Hej, jak sa povie, to, či na tom mrvenička. Mrvenička, hej. Vyzerá veľmi nebezpečne. A ty máš veľmi dobrú kombináciu. Kľudne ochutná, ak nie si vegánka. Potom si môžeme, dobre, to si môžeme vymeniť, ale táto mi tiež veľmi chutí, táto je asi taká vegetariánska, alebo možno no, asi vegetariánska, tak kozy sír, cvikla a rukola. Good for you. Mňam. Deniska, sú nejaké raňajky, ktoré ti zatiaľ chýbali? Nejaký taký tip? No možno také oldschoolové raňajky, že keď som bola ako dieťa, tak rodičia mi pripravili taký ten maslový chlebík. S kakaovkou. S kakaovkou. Yes. A keď som ja bol teda malé dieťa, tak ja som mal aj také, že párky s horčicou. A s kečupom. No a tento typ raňajok robí Bistro 24 na Štefánikovej 24, ktoré robí raňajky nie 24 hodín denne, ale celý deň. A je to naša ďalšia zastávka. Super. Čo sme si
tu dnes objednali? Máme tu krupičnú kašu. Neviem, či to je krupica alebo krupičná. Asi je to asi jedno. Obidve. Asi obidve, je to dvojtvar. Takú netradičnú. Netradičná. Hore sú rôzne oriešky a ovocie. Není až tak sladká, čo ja ocenujem. To bolo super. Mňa fakt akože fascinujú stále tie rožky s maslom a medom. Keď som na to tak pomyslel predtým, som si vravel, že kto ide do podniku na niečo, čo si môže urobiť doma. Čo je super na tomto bistre je, že to tu naozaj nestojí až tak veľa. To znamená, že máte dnešný rožok ráno cestou do roboty za euro 60 maslo med, podľa mňa úplne ležiť suma. To mi super. A ešte sme teda k tomu mali klasiku párky s horčicou. Proste už tu len treska chýba s rožkom a naozaj. Keď budeme robiť na záver ten rebríček, tak to budeme mať veľmi ťažké. No už teraz si to zoraďujem aspoň tak priebežne. A niečo určite vymyslíme. A to nás ešte čakajú teda. Pekné miesto. Ďalšie raňajky si dáme v bistre, ktoré je, myslím, že medzi Bratislavčanmi minimálne jedno z najpopulárnejších. Áno, je to bistro Oto, ktoré najnovšie teda sídli na adrese bývalého bistra Kubista, ktoré bolo tiež legenda Bratislavy. Ja inak som toto bistro vybral do tohto videa ešte s poznaním starého menu z Dunajskej a teraz som bol doma šokovaný, keď som si pozrel, že čo tu majú na raňajky na novej adrese. No, tak to som naozaj veľmi zvedavá. No, tak to som teda ja zvedavý. Toto je ale veľmi profesionálne. Mm. Toto je top. No raňajky u Ota sme dali na čisto slaný spôsob. Akože rozmýšľam práve, že či to je taký brunch skôr. Že... Určite. Ale, no ale každopádne za mňa úplný top, to čo zmizlo, to čo tu vlastne jediné už není, chlebík vo vajci s chrenovou majonézou. A takými nakladanými reďkovkami a uhorkami hore? Obrovské množstvo nakladaných vecí, akože to bol totálny top. Leberko, akože musím sa priznať, že za mňa kráľ leberka bratislavského je stále žltý. Ku ktorému nejdeme, ale akože leberkeze... Ja som ho ani neochutnala, vidíš? Skúsim. Ale každopádne leberkeze treba veľmi presadzovať na jedané lístky raňajkové podľa mňa v Bratislave, lebo je to, podľa mňa to je bratislavská vec, dosť. Je to rakúske, čiže to bratislavské. Mňa veľmi prekvapili tieto anglické raňajky, ale už z toho názvu bolo cítiť, že anglické raňajky na náš spôsob, že to bude o niečom trošku inom. Je to taká veľmi hustá fazulová kaša s voľským okom a párečkom, mm-hmm. Ale toto je tiež za mňa akože bol... Je to výborné, hej. Paráda. Ale tiež také, že asi keby som si to dal na raňajky, tak zostanem síta až do také štvrtej. Asi áno. Čo mi pripomína, že nás ešte čakajú nejaké ďalšie podniky, takže by sme toho nemali až tak veľa jesť. Tak toho veľa nejedzme. Hej, dobre. Tak stop. Asi by som si dala nejaké raňajky. Asi si ma teraz influencla. Influencli ma aj moji kolegovia Food Destination a Chiližru, ktorí vlastne tento podnik Fach odporúčali v rámci nejakých svojich sociálnych sietí na dobré naraňajkovanie sa. Pozrel som si ponuku a naozaj, vyzerá to dosť dobre tá ponuka. A okrem raňajok tu majú aj také tie ich legendárne šoty? Legendárne šoty, ktoré vlastne, že my stále len akože čajíkujeme a kavičkujeme a na raňajky sa predsa aj šotuje. Ak teda... Jasne, dáme si nejaký šot. Dáme si nejaký šot nealkoholický. Dobre. Suchý február, iba kvôli tomu. Pardon, prepáč. Asi mi zhorí ruka. Mňam. No, ja už teda ledva vládzem. Toto bola veľká ale vec. Ale toto ma odzbrojilo. Ja som to prvýkrát som jedol raňajky, väčšinou som chodím na obed, ale musím teda povedať, že napriek teda tomu, že toto sú fakt že raňajky, že raz za čas vo sviatok pri špeciálnej príležitosti, ale stojí za to ich vyskúšať. Sú úplne brutálne. Aj rýžová kaša, aj toto všetko. Mňa veľmi bavila tá nátierka s výborným chlebíkom čerstvým, takže... Úžasná praženica, musím pochváliť. Aj keď nebola cibulka, čo ja teda si nedávam u mňa doma, keď si robím, ale tá praženica bola fantastická. Aj s chrumkavou slaninkou, samozrejme. No ja som si zvolila takú sladkú rýžovú kašu, ktorá je výborná.
a nezjedla som ju len preto, lebo ma už aj už teda ako nevládzem, ale sú tam také hrušky a oriešky, takže super, super, sladké kombinácie. Nesmiem zabudnúť bonus, tieto bylinky sú geniálne, to máš kôpor. Myslím, že si to s nimi chceš teraz obhadovať. No aby sme vo videu nemali iba také samostatné hipsterčiny, tak som toto vybral aj Mondie, takú najznámejšiu bratislavskú raňajkovú sieťovku. Áno, a dôkazom toho je aj fakt, že na ulici, po ktorej kráčame, je hneď niekoľko Mondie. Neviem, 3, 4? Tak, 4, že za rohom na hlavnom a vlastne Republika Východu je tiež svojím spôsobom Mondie. Tak poďme na to. Poďme. Dragon Fruit, no? Aha, dobre. Alebo... Áno. Kedy si bola taká éra Asaj, že? V Bratislave. Že hrozne veľa podnikov robilo Asaj a aj sa toto predávalo. Presne. Hráško je guacamole prečulo moje očakávania. Je to výborné. To, že sme to nedojedli, neznamená, že nám to nechutilo, ale máme totálne plné žalúdky. Máme. Toto je, akože, sme sa tak zhodli, že táto ponuka sú také trvalky bratislavské raňajkové. Že vlastne niečo, čo sa tu akože je už dlhé, dlhé roky. Tento ponik je zatiaľ najväčšia plnka, čo sme zažili, čiže akože zjavne to teda má svoju cieľovku a ľudia to proste majú radi. Ale musím povedať, že sa mi to veľmi vizuálne páčilo, bolo to také pestre farebné, jarné. To asi som strašne dlho nejedol a prekvapilo ma to, že dobre. Mi to stále chutí, že taký dobrý pudinček. Takýmto pomerančovým džusikom, ktorý tu niekto nevypil, páči sa. Mhm, takže... penička, ale to z toho, že kto odpil, takže ja len pripijem mojim prázdnym pohárom a teda naozaj mi chutilo. No čo ideme bilancovať? Jaže ideme raňajkovať, povie. Môžeme bilancovať, môžeme si dať taký rebríček, alebo nie rebríček, ale že kde sa nám najviac páčilo a chutilo. No schválne. Vieš čo, ja som nad tým rozmýšľal, lebo všetky boli super, ale možno tým, že Soren som doteraz neochutnala a nebola som tam, tak veľmi ma to bolo prekvapilo. Mňa tiež najviac asi prekvapil Soren a asi by som ho dal na prvé miesto. Akože fakt mal úplne, že tie overall, tie krásne, veľmi drahé, ale teda krásne, naozaj brutálne raňajky. A ešte myslím aj ten chlebík vo vajíčku v Otovi. Všetko, ja neviem už, ale... To bolo super. A teda, že akože Soren mal najlepšiu kávu, že tá káva bola tu. Čiže aj toto, akože... Čiže máme dokonca aj, že najkávu. Najkávu, tak keď sa to potrebíte... Taký bonus. No ak by si si chcel takéto skvelé raňajky objednať domov, tak donášková služba Volt je k dispozícii a najnovšie už aj Volt Market, kde si môžeš objednať online potraviny. Čiže vajíčka, chlebík, cibulka... Všetko domov na stôl. Zmajstruješ si, pozveš nás, dojdeme, zhodnotíme, natočíme.